Čau bikery, zdravím vás z nového dielu Bike Mission. V dnešnom dieli som si pre vás pripravil opäť nejakú techniku jazdenia a presnejšie sa pozrieme na to, aký je rozdiel medzi týmto a týmto. Dnešné video bude už pre bikerov, ktorí vedia skákať, aspoň základy. Našťastie je to trik, alebo teda vec, ktorá sa dá skúšať aj na menších skokoch. Vôbec to nemusí byť najväčší, aký ste kedy skákali. Stačí nám na to niekoľko sekúnd, alebo možno aj sekunda. A my to voláme tweak, ale neviem, aký je presný názov. Proste je to krásne vyosenie bicykla mimo z tela, je to taký trošku poset a ukážem vám nácvik, kde skúšať všetko, čo k tomu potrebujete vedieť a dúfam, že sa vám podarí to napodobniť. Ako si nájsť správny skok? My sme opäť v Kalnici, pretože tu je tých správnych skokov asi milión. A čo je dôležité je, aby to bol skok, na ktorom sa cítite dobre, aby ste boli pri ňom uvoľnení, pretože je to práve trik, ktorý má vyzerať dobre tým, že vyzeráte vo vzduchu uvoľnene. Čo je dobré je, aby bol skok širší, aby to nebol vyslovene uzúčky trailový nejaký krtinec, ale najlepšie je lavica, urobená bagrom. Hovorím, preto sme v Kalnici, pretože ja osobne robím si nájazd trošku do oblúka a určite by to pomohlo aj vám. Takže širší odraz, ideálne lavica, ideálne nie moc veľká, taká, aby ste sa cítili dobre a ak máme tieto podmienky splnené, môžeme začať skúšať. Ešte malá vsúka, ja mám so sebou svojho Swega, čo je endurový bicykel, ale dá sa to skúšať na akomkoľvek, či máte zjazdiak, či máte hardtail alebo e-bike, je to úplne jedno. Čo vie pomôcť, sedlo, aby bolo nízko, pretože pôjde popod vaše nohy do strany, inak akýkoľvek bike a dobrý skok. Čo sa týka pedálov, tak ja mám SPDčka, ale dá sa to aj na voľných pedáloch, aj na SPDčkách. Pokiaľ máte voľné pedále, tak také, ktoré majú piny a dobre vám držia, pretože budeme ten bicykel vykláňať trošku mimo os a budeme sa opierať aj do nôh, ale dá sa to aj na takých aj takých pedáloch. Keďže sa jedná o spôsob skoku, kedy bicykel musíme dostať mimo os tela do jednej alebo druhej strany, potrebujete najprv zistiť, do ktorej strany vám to vyhovuje viac a do ktorej strany je vám to prirodzené. Ja ako jazdec s ľavou nohou vpredu, čiže takto, preferujem, keď bicykel vykláňam smerom doľava, robí sa mi to jednoduchšie a s tým súvisí prvá dôležitá vec a to je nájazd. Nájazd budem robiť jemne z pravej strany do oblúka smerom doľava. Čiže z pravej strany veľmi jemne budem smerovať smerom doľava, kam následne hodím celý bicykel jemne smerom doľava, respektíve zadné koleso bude letieť do strany a tým pádom si vytvorím práve podmienky na to, aby som ja mohol nohy vyosiť takisto do jednej strany, čiže do ľavej, ale najskôr musím odhodiť zadné koleso a na to veľmi pomôže ten nájazd a na to potrebujeme širší skok. Ak máme splnený prvý krok a dokážete skočiť váš skok jemne s vyosením alebo hodením zadného kolesa do ľavej alebo do pravej strany, je to výborné. To je tá ľahšia časť a teraz príde tá ťažšia časť, kedy vlastne musíme telo alebo teda ťažisko, bedra tlačiť do jednej strany a kolena a ruky tlačia bicykel do druhej strany. To vlastne vytvorí celý ten pohyb, celý ten spôsob toho skoku. Čo sa týka nôh, to je veľmi, veľmi dôležité. V podstate v mojom prípade, keďže bicykel budem nakláňať týmto spôsobom, ľavé koleno bicykel púšťa do strany a pravé koleno ho tlačí do strany. Čiže obidve kolena idú rovnobežne s hornou rámovou trúbkou smerom do strany. Pozorne robte takýto spôsob, žiadnu žabku nechceme. Pekne kolena smerujú do strany a môžete vidieť, že kolena idú doľava, ale moje ťažisko, moje bedrá ostávajú rovno, tak aby som stále letel pekne vyrovnaný, aby som neskočil do strany alebo nespadol na bok. Čiže vykláňajú sa kolená spolu s bicyklom a zároveň ruky jemne zatáčajú riaditka a mali by ste skončiť v takejto pozícii. Jednoducho sa vrátite naspäť iba tým, že to vrátite do pôvodnej pozície, pretože takto dopadať nikto nechce. Nemusíte to spraviť, v žiadnom prípade to ani nespravíte na prvý pokus úplne takýmto štýlom. Treba začať postupne, najskôr skúsiť, či dokážete bicykel vykloniť do strany, aspoň trochu.
pridáte viac zatočenie riaditok, vrátite sa naspäť. Keďže tieto veci musíte spraviť naraz, nejdem vám hovoriť, že je to krok číslo 1, 2, 3, 4, pretože naozaj v tej letovej fáze tá práca tých nôh a rúk prebieha úplne naraz a musíte to spraviť najskôr jemne a postupne pridávať. Samozrejme záleží aj ako veľa času máte na skoku, ale je to pomerne rýchlovka, takže nemusíte naozaj letieť dlho a dokážete spraviť pomerne pekné zalomenie alebo pekné vysunutie toho bicykla a vrátenie naspäť. Vrátenie sa z tejto pozície naspäť do dopadu je pomerne automatická vec, pretože nikto z vás určite nebude dopadať s takto vyosenými riaditkami, ale bude sa snažiť ich zrovnať naspäť. A takisto, keďže to telo, ten trup stále letí rovno, vykláňame vlastne ten bicykel, tak jediné, čo treba spraviť, je pred dopadom sa vlastne vrátiť do pozície, čiže ten bicykel natiahnuť naspäť na seba a v podstate tým, že vrátite ruky k sebe alebo teda pred seba, sa vám zrovnáva aj bicykel a krásne dopadnete. Takisto, keďže nebudete dávať na prvé pokusy plný rozsah, tak pochopíte sami, že keď nakloníte bicykel trošku, čo musíte spraviť, aby ste ho vrátili. A kým sa dostanete do fáze, že bicykel bude letieť takto, alebo teda vy budete takto vedľa, tak už budete presne vedieť, ako to máte vrátiť. Ja osobne som sa naučil tento tweak na Dirťaku v Šenkviciach, keď som chodil trénovať v zime na hardtaily, takže možno to bolo jednoduchšie, že bicykel sa ľahšie ovláda, ľahšie sa s ním manévruje a postupne som sa to naučil aj na ostatných bicykloch, takže kto má možnosť začať na hardtaily, kľudne vyskúšajte. Inak odporúčania stále rovnaké, noste prilbu, spravte milión pokusov, nevzdávajte to a myslite na to, ako dobre to bude vyzerať, keď sa to naučíte. Takže sme na konci, to je z dnešnej lekcie všetko. Je to skôr štýlová vec, ale štýl patrí k jazdeniu, takže myslím, že bolo dobré si to prebrať. V prípade akýchkoľvek otázok píšte, komentáre čítam, snažím sa odpovedať a dúfam, že sa vám video páčilo. Stále budeme chystať ďalšie a ďalšie, tak nás sledujte, odoberajte, budeme za to radi. Čaute.